Predstav nám svoju postavu v novom živote. Áno, tak moja postava sa volá Alena Molnárová. Som matka, manželka, dcéra. Všetko v jednom. A v podstate som, takto aby som začala, som manželkou bývalého hokejistu, bývalého ako aktívneho, predtým bol aktívny. Vraciame sa späť, myslím, z Kanady do, na Slovensko, do Trenčína, kde začíname znovu žiť a môj manžel si začne hľadať vlastne to svoje miesto v živote, pretože už nie je aktívny športovec. A na mňa vlastne je tá podpora manželská, to dodávanie toho sebavedomia, čo myslím veľmi úspešne táto moja postava zvláda. Neviem, či ja by som to zvládla, neviem, či to máme spoločné. A je veľmi taká trpezlivá, je takým katalizátorom v tej vlastnej rodine medzi manželom a synom, ktorý dospieva a tiež prichádza úplne do nového kolektívu v pubertálnom veku. Začína mať, vytvárať sa nejaké lásky a vzťahy. Tá mama to musí riešiť s ním a príde tam aj také akože veľkej kríze, by som povedala, také ako rodinej. Do toho mám veľmi vtipného otca Jožka Vajdu, ktorý je veľmi špecificky taký dominantný, ktorý všetko videl, všetko vie, absolútne je presvedčený o svojej pravde. Ale má takú ako... A nebudem to prezradzať. Proste vytvorí istú situáciu v tej rodine, ktorá nám znepríjemní na nejaké obdobie život všetkým. Takú dosť vážnu. Hanka Lepková je moja maminka. To je taká veľmi milá, submisívna na začiatku manželka, ktorá tiež tak potichu a pokorne všetko zvláda. Syna mi hrá Max Wolf. Wolf, neviem, či to dobre hovorím, že som Wolf, Max Wolf. Som sa ako na to, čo? No perfektne, to je strašne zlatý chlapec. Teda pokorný, milý, skromný, šikovný, sranda s ním je. No a nemôžem zabudnúť na svojho manžela, Mila Krála, ktorý je no, úplne svetový. Ako, veľmi dobre sa mi s ním pracuje, jednak je to veľký profesionál. Jednak je veľmi pokojný človek, podľa mňa jeho nič nerozhodí. Takže, a mňa zase trošku aj hej, mňa občas nejaké veci rozhadzujú, takže v tomto sa ako, myslím, pracovne veľmi dobre dopĺňame.